zase idú správy. Show na CNN už naberá krávy, zajtra padnú. V záujme demokracie sa vraždí, život za ropu vraj vymení každý, no oči komu? Mŕtvych vojakov odvážajú domov, nešťastné matky nad radných hrobov. A koľko miliárd zarobí víťaz, čo ťažko niečo nahradí. Hlasenia do zvedaví kamier, poďte. Týchto psérov do bojovníkov zamier a zvyšok času sa predá na reklamu. Tak, žiadny problém. To krvaví, na útok, všetci sme odjačí a proti, prečo nás stále krvaví, zomierať vlastní. Svetý bojovník začína, stav sa boja radšej rabovať, nemocnicu kde? Nestratil na deň, ktorú veril, kde sa stratil ten, ktorý mu veril. Asi niekde v tichu, v teple, ten svoj život dožije po nás ďaleka. Ešte nepadá, povedz mi, nemáš čo? Týchto krvaví, všetci sme odjačí a proti, prečo nás stále krvaví. Dámy a páni, nás to baví už 30 rokov. Basová gitara, inžinier Vladimír Bis. Moje meno je Bratko Rohoň, ale iba vďaka vám, ale vďaka vám si môžete hovoriť, že sme iné. Všetci sme odjačí a proti, prečo nás stále